Zaujímavá vec je, že my tie traumy v podstate potrebujeme. Ono to, či tá trauma vznikne alebo nevznikne, závisí tiež od okolností, od prostredia. A keď nájde cestu z toho von, tak sa mu to zapíše ako program. Týmto spôsobom bude jednať už navždy. Čiže sú niečím brzdení, možno sú to naozaj tenké nitky, ale keď ich má človek 20-30, Nás núti jednať určitým spôsobom. Čiže my vlastne nie sme slobodní. To riešenie je vždy ísť dovnútra do tej traumy. Riešenie je vždy v tej temnote. tam niekde na začiatku niekto brnkol po strune a už potom príde o rok ozvena, o 2, o 5, o 10, o 15 a všetko sú to ale ozveny jednej a tej istej traumy. Nedá sa to vyčistiť tak, že upravím svoje okolie. To je nezmysel. V momente, keď sa zmení on, zmení sa jeho realita. Vítam vás v sérii podcastov Pri koreni, kde sa budeme zaoberať podstatou veci. Moje meno je Miroslav Valovič a som terapeut, ktorý sa zaoberá čistením traum a neslúžiacich presvedčení. Ja som Zdeno Kittler a tiež som terapeut a zaoberám sa prevažne čistením 5 zranení duše. Tak dnes by sme sa chceli venovať tomu, čo to vlastne trauma je, ako vzniká a ako sa dá s ňou pracovať. V súčasnosti existuje veľmi veľa videí, kníh a iných zdrojov, ktoré hovoria o traumách z rôznych uhlov pohľadu, ale poďme sa pozrieť, ako tie traumy vnímaš a čo sa s nimi dá robiť. Zaujímavá vec je, že my tie traumy v podstate potrebujeme. Ale úplne na začiatok si povedzme také nejaké základné rozdelenie, ako to hovorí Gabor Mate, pomerne významný psychológ. On delí traumy na dva druhy. Trauma s veľkým T a trauma s malým T. Hovoríme tomu veľká trauma, malá trauma, lebo je to jednoduchšie. Čiže tá veľká trauma je vlastne, keď sa nám prihodí nejaký zážitok, treba z autonehoda, alebo nejaká ťažká choroba, úmrtie, alebo niečo také, teda nie naše vlastné, potom už je to jedno, úmrtie v rodine. A tá malá trauma sú vlastne drobné príbehy, drobné traumičky, ktoré ani nevnímame, ani nevieme, že ich máme. Čiže je to niečo ako taký spodný prúd alebo ako taká erózia, kde sa ukladajú vrstvičky udalostí a pomaličky sa budujú tie presvedčenia bez toho, aby sme si to vôbec uvedomili. Áno, áno. Čiže k tomu sa dostaneme. Trauma nám v podstate vybuduje nejaké presvedčenia alebo vznikne nejaké presvedčenia a následne to spustí nejaký program. Čiže poďme k tomu, že ako tá trauma, tá malá trauma vlastne vzniká. Samozrejme, v detstve všetko vzniká v detstve. Ale keď si v detstve neviem trebárs zaviazať šnúrku na topánke, tak z toho môže vzniknúť trauma. Normálne, akože má to vnútri, mám bolestivé pocity, že som neschopný, že som nešikovný, alebo niečo také, je to dramatické pre mňa. Ono to, či tá trauma vznikne alebo nevznikne, závisí tiež od okolností, od prostredia, kde napríklad sa ten chlapec, ktorý si nevie zaviazať šnúrku, nachádza. Áno. Povedzme, že je to niekde v škôlke a chlapec je ešte nešikovný, nevie si zaviazať šnúrku a celá trieda na neho čaká. To je dramatická situácia, tak tedy mu môže vzniknúť trauma. Ale dajme tomu, že je niekde doma a len tak sa rozhodol, že ja tak poteším maminu, ocina, alebo tak idem sa naučiť, ako sa zaväzuje šnúrka. Už mi to ukazovali, nejde mi to, ale ja sa to naučím. Tak vtedy mu nemôže vzniknúť trauma. Vtedy mu nevzniká. Nemá tam. To znamená, že tá trauma vzniká vždy v súvislosti alebo podľa toho, ako vnímame svoje okolie a ako vnímame sami seba. Čiže keď to okolie je určitým spôsobom nastavené, že tam nehrozí nejaké nebezpečenstvo pri zlyhaní, dajme tomu, tak je to v poriadku. Je to proste len nejaká prekážka,
na ktorej sa niečo naučíme a tá trauma nám nemusí vzniknúť. Ale keď to okolie je nastavené tak, že to môže spôsobiť zlyhanie, že môžem zlyhať, tak mi to môže zmeniť mienku o sebe, môže to zmeniť mienku na mňa od iných ľudí. Jednoducho tam mi môže vzniknúť trauma. Je to dramatické. Čiže tá trauma vo všeobecnosti súvisí s učením, s procesom učenia sa? Áno. My sa učíme na prekážkach. Vždy sa učíme na prekážkach. My sa nevieme učiť bez prekážok. Čiže keď som malý chlapec a chcem sa naučiť preskočiť nejakú mláku alebo niečo také, tak potrebujem tú mláku. Musím si ju minimálne nakresliť alebo vymyslieť alebo niečo, nejako si ju predstaviť a preskočiť ju. Vždy potrebujem prekážku. My sa nevieme učiť bez prekážok. Jednoducho ja sa nenaučím bicyklovať tým, že budem sedieť na zadku. Musím to skúšať. To je akoby nejaká prekážka. Neviem sa bicyklovať, potrebné nejako. Vždy je tam niečo, nejaká potreba, čiže prekážka alebo tak. A potom v súvislosti s tým, keď je to učenie menšie, nazvime sa to, že výška toho učenia nás až tak neprevyšuje, náš stav vedomia a náš stupeň vývoja, v ktorom sa nachádzame, jedno, či sme deti alebo či sme už trošku odrastení, tak vtedy, keď sa nám niečo nepodarí alebo nejde to úplne až tak, ako by sme chceli, nám môže vzniknúť tá malá trauma. Ale pokiaľ sa jedná o naozaj že hodne vysoké učenie, kedy by sme ako keby chceli preskočiť viac ročníkov alebo ísť zo základnej rovno na vysokú školu, tak táto výška učenia už môže spôsobiť naozaj veľmi silnú traumu tu s veľkým T. Áno, je to podľa nejakého, dalo by sa povedať, rozvoja nášho vedomia. Ako sme rozvinutí. Čiže tá istá situácia bude pre 5-ročného chlapca niečo iné ako pre, 9-ročného chlapca. Hej, môže to byť niečo iné. Treba povedzme si dopravná nehoda nejaká. Hej. Pre niekoho, kto nikdy nezažil dopravnú nehodu, môže byť aj jednoduché drcnutie do nárazníka, čo je v podstate o nič nejde, v zásade vypíšeme papiere, ideme ďalej. Môže byť traumatické, môže to byť dramatické. Ale zoberme si takého relijazdca, ktorý sa 3-krát pretočí cez strechu, počkajú, kým ho otočia zase naspäť na kolesa a idú ďalej. V pohode sa vnútri rozprávajú, že to bolo. No tak. Takže pre tohto je to niečo iné. Jemu tam povedzme nevznikne tá trauma. Čiže áno, je to ten rozvoj vedomia, je v podstate ako vnímame ten svoj svet, ako vnímame seba, nakoľko už podliehame tým programom, inými slovami sme nevyčistení alebo nevedomí. Vedomý človek menej podlieha tým traumám ako nevedomý a tak. Zároveň to súvisí s mierou skúseností. Že pre toho, kto nemá vôbec skúsenosť s nejakou situáciou, ktorú mu prináša učenie, bude to mať na neho iný dopad ako niekto, ako napríklad ten relievý jazdec, ktorý sa denne alebo na každom závode minimálne raz pretočí a tento už bere ako že súčasť tej svojej cesty. Áno, síce na každom závode by to bolo trošku drahé, ale áno. Povedzme, často sa pretočí. Raz za čas. Môžeme sa vrátiť k tomu spôsobu, ako sa učíme, že prečo, aký je tam ten systém. Hej? Čiže predpokladajme, že my sme na svete na to, aby sme si rozvíjali vedomie. To vedomie si rozvíjame prostredníctvom drobných učení, ktoré získavame, trebárs tie zaviazané šnúrky, alebo tie učenia môžu byť oveľa väčšie, dramatickejšie, nejaké životné pochopenie, ako to tu funguje a tak. Čiže predpokladajme, že sme tu na svete na to, aby sme si takto rozvíjali vedomie. My ten rozvoj vedomia v skutočnosti nevieme zastaviť, lebo priebežne ako rastieme, ako dospievame, sa nám rozvíja. Jednoducho získavame nejaké skúsenosti a dávame to do súvislosti s tými ostatnými vecami, s tým svetom, aký máme a tým pádom sa nám vlastne rozvíja vedomie. Čiže deje sa to. Deje sa to. My sa učíme na prekážkach. Ten mechanizmus je taký, že mne príde nejaká prekážka a na prekonaní tej prekážky ja sa niečo naučím, nejaké zručnosti.
Čiže musím vynaložiť nejaké úsilie a tým sa naučím, že vlastne mám na to silu, mám na to možnosti. Keby som to aj neskúsil, tak sa to vlastne nedozviem. Áno. Na tom je vlastne postavených tých 5 zranení duše, že to zranenie duše nie je akoby jedno zranenie, nejaké jedno, ale je to súbor týchto vecí, ktoré vedú k určitým zručnostiam a k určitému typu správania. A to správanie, nejaký ten typ správania je v skutočnosti požadovaný spoločnosťou. Čiže my tam získavame zručnosti sociálne, ale aj technické a tak. Čiže príde nejaká prekážka, ja sa na tej prekážke niečo naučím. Príde nejaká ďalšia, ja sa na tej prekážke niečo naučím. Zase nejakú zručnosť. Príde nejaká ďalšia, zase sa niečo naučím. Čo sa stane, keď je to tak dramatické, že z toho vznikne trauma? Stane sa to, že tá situácia je pre nás bolestivá, vytvorí to traumu a tá trauma nám vytvorí program. Čiže nám vytvorí, ako sa budem v podobnej situácii správať, aby som tú situáciu vyriešil alebo aby som sa jej vyhol. Čiže kvázi nejaká šablóna, že takto som to prežil a odteraz to týmto štýlom budem riešiť všetky podobné situácie. Áno, presne tak. Aké to má dôsledky? Túto traumu, tento program si v skutočnosti nesieme za sebou do dospelosti. To znamená, že my v podobnej situácii už ako dospelí vlastne jednáme ako z pohľadu toho malého dieťaťa. Tým spôsobom, ako jedná to malé dieťa. Čiže v momente, keď sa nám tá trauma vytvorila. Áno. Keď sme prvýkrát zažili udalosť tohto typu, ako keby tá energia sa tam zasekla, ostalo to zamrznuté a aj potom v dospelosti jednáme presne z tej úrovne vedomia toho malého dieťaťa. Už nie ako dospelý. Presne tak. Čož je pomerne problém, keďže už sme dospelí, chodíme do práce, máme nejaké partnerku, niekto viac. A hýbať sa v tom svete môže byť pomerne dramatické, pokiaľ nás omínajú tieto detské bolesti a jednoducho to má väčšina ľudí takto. Potom sa to prejavuje tak, že sa im nejako nedarí, že majú problémy, nevedia kam, nevedia čo, motkajú sa v tom svete, neustále ich to tlačia, nechápu, čo robia zle, keď všetko robia správne. Čiže sú niečím brzdení, možno sú to naozaj tenké nitky, ale keď ich má človek 20-30, lebo tých traumatických situácií sa ten život nazbiera, tak chce urobiť krok a cíti, že ho niečo ťahá, že ho niečo brzdí, že mu bráni ísť tam, kde by chcel ísť a nevie, čo to je. Áno. Povedzme si nejaký jednoduchý príklad, aby to neboli len také akože slova. Tak dajme tomu malý chlapec nejaký a mama je akurát v tejto chvíli nejaká nervózna, niečo sa jej deje, tak ako je podraždená, nakričí na ňo. Jej to proste ujde a nejako nakričí na ňo. Začne na ňo nejak kričať. Čiže začne sa správať neadekvátne. Ten chlapec v dobrej viere alebo niečo chce ukázať alebo pomôcť a ona ho proste zotre. Áno, čo je v skutočnosti dosť silná situácia, pretože tá matka je pre to dieťa jediný zdroj bezpečia. A to bezpečia myslím nielen fyzického bezpečia, ale bezpečia v podobe tepla, vody, jedla a tak ďalej. Akože aj toho fyzického teda, čo k tomu patrí. Čiže tá matka je bezpečie pre ňo. A teraz to bezpečie, keďže na ňo kričí, sa zrazu zmenilo na ohrozenie. Čiže to dieťa vlastne v skutočnosti v tej chvíli prežíva ohrozenie života. A musí z toho nejako von. Keďže je to ohrozenie života, tak si vytvorí traumu. Akože má traumu, stane sa mu trauma. Proste zapamätá si ten zážitok. A keď nájde cestu z toho von, tak sa mu to zapíše ako program. Týmto spôsobom bude jednať už navždy. Čiže povedzme si, že v tomto prípade malý chlapec kričí na ňa mama
nájde takú cestu von, že zašije sa niekde v kútiku. Niekam zalezie a číta si tam knihu, skrátka zíde jej z očí. A zrazu krik prestal. Aha, toto zafungovalo. On to nevie vedome. On len skúša rôzne veci, ktoré zafungujú a keď táto zafunguje, tak už mu to zostane. Že toto zafungovalo, to je super, to je skvelé. A z tohto chlapca, ktorý má tento traumatický zážitok a tento program si vytvoril, sa stane dospelý človek. A ten dospelý človek, dospelý chlap má partnerku. Vo chvíli, keď tá partnerka na ňo začne kričať, tak on spraví to, čo sa naučil, respektíve to, čo je jediné možné. Ten program je v skutočnosti zapísaný v našom nervovom systéme ako ochranný mechanizmus, že toto ma zachráni. To je podvedomé. On nevie, že nejako inak by mohol jednať, alebo jeho to nepustí jednať inak. Čiže tá partnerka na ňo začne nejako kričať, je nervózna, niečo, tak on jediné, čo má, uhnúť niekam do bezpečia. Niekam sa skryť. Čiže použije tú istú šablónu, ktorú použil ten malý chlapec a ktorá mu v tom veku fungovala v tej situácii. Presne tak. Použije tú šablónu z toho detstva. Toto robíme všetci. Takto to robíme. Akurát tá manželka, partnerka zrazu nemá doma chlapa, ale taký vechtík. Ženy prirodzene potrebujú tú oporu, potrebujú tú mužskú stabilitu, ten stabilný hormonálny systém, tie stabilné nálady, potrebujú sa o niečo oprieť. Ale v momente, keď je nervózna, zrazu len sa chce o niečo oprieť, o niekoho sa chce oprieť a ten niekto zrazu len zmizne. Vyparí sa. Začne uhýbať, začne unikať. Prirodzene v tom vzťahu nie je spokojná, pretože nemá chlapa. Nemá doma chlapa. A pritom ten chlap môže byť pevný v ostatných veciach úplne bez problémov. Môže to byť ten správny, môže to byť dokonalý pre ňu. Akurát má túto jednu traumu z detstva, že sa mu vyrobila. Má to zapísané a nevie inak jednať. On nedokáže ísť s ňou do konfliktu, pretože v jeho vnímaní, v ponímaní toho, ten nervový systém, ako má nastavený, ten ochranný mechanizmus, tak mu nedovolí spraviť niečo iné ako uhnúť. Nedovolí mu ísť do konfliktu, nedovolí mu oprieť sa sám o seba a vlastne doslova ísť do konfliktu. Lebo tam je tá šablóna z detstva, že konflikt so ženou je život ohrozujúci. Presne tak. A potom vlastne žena takisto podvedome, keď cíti, že tam nemá tú oporu, že tam nemá chlapa, ale niekoho, kto sa zrazu prepol do malého chlapca, nemá sa o koho oprieť a podvedome začne proste ho od seba odháňať a ten vzťah začne ísť do útlumu, až jedného krásneho dňa proste zrazu zistia, že im to nefunguje, idú od seba. Áno. A pritom za všetkým týmto môže byť jedna jediná nevyliečená trauma. Áno. Ešte tie prejavy u tej ženy môžu byť také, že si bude overovať, že či je pevný, stále do neho bude akoby šprtať, rýpať, aby on ukázal tú pevnosť. Ale za každým, keď ona do neho šprtne, tak on uhne. Keď sa rovno trafí to tlačítko, že týmto spôsobom trafí mu na traumu, týmto spôsobom vlastne sa mu niečo vytvorilo a ona presne to nájde a on vždy zareaguje v rámci nejakého systému jeho prežitia z detstva, ktorý mu zafungoval, ale už to nie je to, čo je požadované ako od dospelého muža v partnerskom vzťahu. Presne tak. Takže ako sme povedali, trauma súvisí vždy s nejakým učením. Čo sa stane, keď tie učenia neabsolvujeme? To znamená, objaví sa prekážka, my ju nejak obídeme. Alebo ju skúsime podliesť, proste vyhnúť sa jej. Potom zvyčajne sa deje to, že chodia stále väčšie a väčšie prekážky. Lebo to učenie, ktoré máme zvládnuť, klope na dvere a posiela nám stále pripomienky, ale veď toto sa ešte máš naučiť, toto sa chceš naučiť. Aj keď na tej vedomej úrovni mnohokrát nevieme, že takéto učenia sú pred nami. A keď sa im dlhodobo vyhýbame, alebo dlhodobo zotrvávame v tomto traumatickom stave, respektíve stave neliečenej traumy a dlhodobo sa vyhýbame tomu, čo vlastne máme riešiť a čo sme sa chceli naučiť, môže to spôsobiť najprv ľahké fyzické problémy a neskôr aj ťažšie. A čím vyššie je to učenie a čím je naliehavejšie, tak
tak tým intenzívnejšie sa nám pripomína v živote. Áno, nielen fyzické, aj psychické, ale všeobecne. Skúsme to zase, skúsme to tak nejako zase rozobrať na drobné, aby to bolo pochopiteľnejšie. Čiže príde mi nejaké učenie. Hej? My sa vieme učiť iba na prekážkach. To znamená, s tým učením príde zároveň prekážka. Tak. Ne? A teraz, čo sa stane? Takto tie učenia si posielam ja. Ako tým, ako vytváram svet a tak ďalej, tie si posielam ja. Čo sa stane, keď ja tú prekážku odignorujem, keď ju proste nedekodujem, že to je nejaká prekážka zábavná, na ktorej sa mám niečo naučiť, ale upadnem do obete, že čo sa mi to stalo? Čo sa mi to zase stalo? Čo sa stane, keď stojíš vedľa nejakého človeka, potrebuješ mu niečo povedať a on ťa nepočuje? Tak zdvihneš na ňoho hlas a zakričíš: halo. Čo sa stane, keď zase nepočuje? Drgnem do neho. Tak zakričíš ešte viac alebo do neho drgneš. A keď ešte viacej, akože keď stále ignoruje, stále ťa nepočuje, tak už s ním zatrasieš a potom ho už niečím majzneš po hlave alebo čokoľvek. Hej? Normálny bežný postup. A toto isté robíš sám sebe. Čiže ty si pošleš nejaké učenie, či už to je jednoduchá drobná vec, alebo nejaké životné pochopenie, na tom nezáleží. Hej? Príde k tomu prekážka. Nevšimneš si, že to je prekážka, tak si pošleš väčšiu. Zakričíš na seba. Hej, niečo dramatickejšie, aby to kričalo. Keď to nepomôže, tak ešte dramatickejšie, aby to kričalo. Aby si to všimol konečne. A v podstate, keď si zoberieš, my tie prekážky, oni nám nechodia jedna za druhou, my tie prekážky máme okolo seba stále, my tie učenia máme okolo seba stále, my si tak vyberáme, ktoré učenie, kedy a tak ďalej. A keď odignorujem všetky tie učenia, som v obeti a nevidím vlastne, že čo sa mi deje, že to sú tie učenia, neberiem to ako hru, zábavu a podobne, tak všetky tie prekážky narastú a zrazu mám to, čomu sa hovorí ťažký život. Problémy. Čiže aké je riešenie? Presne, ako von z toho ťažkého života. Prvé by malo byť to pochopenie, že je to o učení. A tieto veci sa mi dejú, nie že sa mne dejú, ale dejú sa pre mňa, aby ja som sa niečo naučil. A tým pádom, keď sa to deje pre mňa, pre moje dobro, môžem s tým niečo robiť. Nie som bezmocná obeť, pretože keď som v obeti, tak mám pocit, že mne sa tie veci dejú a ja s tým nemôžem nič urobiť. Ale keď pochopím, že tie veci sa dejú pre mňa, môžem začať počúvať hlas tých udalostí, alebo to, čo ja nazývam dopravné značky. Proste udalosti, ktoré nás nejak smerujú, niečo nám hovoria medzi riadkami a my to môžeme dekodovať, alebo aj nemusíme. Tak potom príde samozrejme niečo silnejšie. Ale keď to dekodujeme, keď sa naučíme počúvať túto jemnú reč udalostí a jemnú reč vlastne situácií, v ktorých sa nachádzame, tak potom, a pochopíme, že to je pre nás, pre naše učenie, potom s tým môžeme niečo robiť a potom vlastne aj traumy, ktoré sme cestou nazbierali, vieme o tom, že sa dajú vyčistiť. Obeť nevie o tom, že vôbec má nejakú traumu, proste iba celý svet sa na ňu valí a nevie, že sa s tým dá niečo robiť. Ale keď sa prehúpneme z obete do tvorcu, že my sme tí, ktorí tvoríme vlastný život tým, že sa učíme, že zvládame tie učenia, ktoré sme si poslali, tak už vieme, že áno, s tou traumou sa niečo dá robiť, dá sa vyčistiť. Áno. Čiže presne ako hovoríš, to riešenie nie je niekde vonku, to riešenie je vždy ísť dovnútra do tej traumy. Riešenie je vždy v tej temnote. V tých depresiách. Ísť dovnútra, ísť do toho strachu, pozrieť sa na to. Často, keď rozprávame o strachoch, čo s tým súvisí, tak často ten strach začína ako drobná malá obava. Nevšimnem si ho, nepozriem sa na ňo, že čo to znamená, utečiem od neho. A ten strach je presvedčený, že ma zachraňuje. Lebo to je súčasť toho systému. On, aby ma zachránil, tak potrebuje, aby som počul. Čiže on narastie. Jemne narastie. Nevšimnem sa, zás od neho utečiem, on ešte narastie. A zrazu je z toho jeden veľký strach, jedna veľká obava, temnota, ktorá ma ťaží. Doslova neviem, čo s tým. Musím utekať, občas k drogám po niekto.
Niekomu sa Niektorí, spustia depresívne niek- stavy napríklad, že proste radšej už ani nejde nič skúšať, že dnes ani nevylezem z postele, aby sa na mňa niečo nezvalilo. presne tak, a niekto naopak uteká do práce. Že vrhne sa do práce, len aby necítil to, čo cíti, akože uteká do práce. Jediný spôsob je pozrieť sa dovnútra. A často, keď sa pozrieme dovnútra, že čo to vlastne je, čoho sa vlastne bojím, z čoho mám strach, keď prekonám tú obrovskú obavu, tú bariéru, ktorá mi až zatemňuje mozog. Z toho strachu pozriem sa dovnútra, tak zrazu zistím, že to začalo takýmto malým strášikom a že čo to je za nezmysel. Stačí sa tam pozrieť často. Čiže riešenie je tam, od čoho ľudia podvedome utekajú. Chcú uniknúť od toho, Presne tak. od tej temnej stránky, tam, kde sa to schováva celé, kde to celé vzniklo. Ale proste riešenie je práve naopak prestať od toho unikať a proste akoby vyzvať tú temnú stránku, že poď, ukáž sa, čo mi chceš povedať. Áno. A tieto drobné traumičky, o ktorých sme rozprávali, tie traumy s malým T, malé traumy, tie máme prakticky všetci. Pretože my sa učíme v dramatických situáciách často. Hej, a keď príde tá dramatická situácia, ja sa naučím nejakú zručnosť, ako z nej vyliesť z tej dramatickej situácie, nejako sa mi to podarí, som konečne šťastný a zapíše sa mi to ako nejaký program. A z týchto programov sa v podstate skladá tá postava, ktorú pokladáme za ja. Čiže my hráme nejakú postavu, ktorú pokladáme za ja a tá sa skladá z prevažnej väčšiny týchto programov. Toto je ešte v pohode. Ide v zásade o to, že ten ochranný systém nás núti v určitých situáciách, veľmi často, skoro v každej situácii, nás núti jednať určitým spôsobom. Čiže my vlastne nie sme slobodní. My nejednáme slobodne. Čiže keď ako malý chlapec zažijem nejakú traumu, tak potom už len to, že som ju nejako spracoval na základe stavu uvedomenia, v ktorom sa vtedy nachádzal, čiže najlepšie, ako som vedel, že to nie je výčitka, že ten chlapec urobil niečo nesprávne. On urobil najlepšie, ako vedel a z toho, čo sa mu udialo a ako sa mu to udialo a aký bol výsledok, si niečo vyvodil o sebe, o svete. Veľakrát sa stane, že tá energia traumatická, že keď to nespracuje správne, ona sa tam niekde zacykli, ona sa uväzní a točí sa dokola. A tým priťahuje znovu podobné situácie. Podobné. Čiže tá malá traumička sa začne pripomínať v tých tzv. Ozvenách. To, čo ja nazývam ozveny, že tam niekde na začiatku niekto brnkol po strune a už potom príde o rok ozvena, o 2, o 5, o 10, o 15 a všetko sú to ale ozveny jednej a tej istej traumy, čo je skvelé v tom, že my keď vyčistíme túto traumu z detstva, tak vlastne spadnú aj všetky ozveny. Preto hľadáme pri čistení traum úplne tú prvú najskoršiu udalosť, kde sa niečo udialo naozaj zvyčajne v detstve, možno okolo 3-5 rokov, niekedy príde aj tesne po narodení situácia. Napríklad, že dieťa sa narodí a teraz niekde ho odložia, aby ho odvážili, pomerali a proste od momentu, jak sa narodí, je odtrhnuté od matky. A po 10 minútach už tej matke vrátia, už urobia všetky tie úkony a to dieťa už má traumu. Proste matka môže povedať, ale veď to bolo 10 minút, ale to dieťa povie, ale to bol celý môj život, tých 10 minút. Áno, presne tak. Dokonca sa dá vyrobiť trauma aj v prenatáli, pretože to dieťa vníma matkyné emócie. Ešte aj tam sa to dá. Čiže to dieťa sa už bojí nejakej konkrétnej situácie cez emócie matky skôr, než sa narodí, než zažije tú situáciu ako samostatný človek. Áno, čiže tieto drobné traumy my máme všetci, pretože v princípe vznikajú na prekážkach, ktoré my potrebujeme, aby sme získali určité sociálne zručnosti. Čiže jednoduchá komunikácia, empatia, možno nejaké umelecké cítenie, schopnosti organizovať ľudí a podobne, to sa všetko učí týmto spôsobom. A v zásade ide o to, že väčšinu tých, ak tam vznikla trauma, tak vlastne nejednáme v tej situácii slobodne, vtedy, keď je to vhodné, ale jednáme
jednáme z prinútenia toho nervového systému. Podľa ktorý toho nás- vzorca. Podľa toho vzorca. Presne tak. Čiže keď sa vrátime k tomu, ako s tým narábať, tak v prvom rade uvedomiť si to. V prvom rade si to zvedomiť. Že aha, toto je vzorec, podľa ktorého jednám, tu ma niečo tlačí do tohto jednania. Čo to je? Skúsiť si to pohrábať. Čomu prispieva terapeut? To znamená, človek príde na terapiu a vlastne ešte ani nevie, čo presne bude riešiť, popíše nejaké situácie, ktoré ho ťažia, ktoré doslova už tie ozveny sú tak silné a tak časté, že už mu začína zapínať, že aha, toto je niečo, čo sa mi neustále vracia, neustále s tým bojujem a neviem z toho nejako výjsť. A vlastne ten terapeut mu pomôže pomenovať ten mechanizmus a vlastne vráti ho a nájdeme vlastne v terapii tú prvotnú situáciu, od ktorej sa všetky tie ďalšie situácie len ozývajú, odrážajú. Áno, a môžeme zmeniť tú situáciu. Pretože keď si spomenieme, tak sa hľadom k okoliu sa vždy vyrobí tá trauma, čiže podľa toho, aká je situácia, ako vnímam svoj svet. A ten svet, tá trauma vždy vníma tam, kde vznikla. Čiže ja to stále vnímam ako dieťa. Ale keď sa dospelými očami pozriem na ten príbeh, kde to vzniklo, tak zrazu zistím, že mama bola iba nervózna, lebo ja neviem čo. Nemala peniaze na hypotéku alebo niečo také, ale tak o 2 dní sa to vyriešilo, alebo bývali sme vlastne nevyhodili nás z bytu, nejako sa to vyriešilo. Samozrejme je to komplikovanejšie, toto je len pre pochopenie nejaké jednoduché príklady. Ale áno. Terapeut pomáha hlavne s tým, čo si nevidíme. To znamená, ja si môžem zvedomiť veci, ktoré sú mi nejakým spôsobom prístupné. Niektoré vyskočia doslova, že toto mi babka robila, to mám kvôli tomu, takže ďakujem, toto už prepúšťam, nepotrebujem tento program. Často to ide takto. Ale často si ten program proste nevidím. Nevidím to tam. A to dokonca aj my, čo robíme iným ľuďom tieto terapie a čistíme, aj my si robíme medzi sebou často, pretože sa nám vyskočia nám nejaké veci, ktoré si vnútri nevidíme a viem, že sa mi niečo deje. Viem, že to nie je v poriadku, viem, že ma to niekam tlačí, ale netuším, že čo to je, tak vtedy proste si nechám od niekoho prekutrať vnútornosti. Potrebujeme to zrkadlo, aby sme sa v ňom videli. Áno, presne. A aby sme skrze toho druhého, skrze terapeuta, aj my ako terapeuti mohli uvidieť, že čo je vlastne tá podstata tých situácií alebo toho problému alebo toho učenia, ktoré mám zvládnuť. Áno. Nedá sa to vyčistiť tak, že upravím svoje okolie. To je nezmysel. To znamená, že keď mi niekto spúšťa ten gombík, kde ja mám tú traumičku, mi to jedno, tak aby mi to rozbil, aby mi to ukázal, tak ja to neviem spraviť tak, že zmením jeho. Vždy sa musím pozrieť na seba. Prečo ma to dráždi, keď mi presne na tento gombík zatlačí? A ja hovorím, že tam mám tému. Je tam nejaká téma. Že pokiaľ tam nemám tému, nie je to pre mňa téma, vôbec o tom nepremýšľam, nemám tam nič za tým, tak môžem mačkať koľko chce. Ako hovorím často tým svojim klientom, že skús nasrať tibetského mnícha vymeditovaného. To proste nejde, lebo on tam nemá gombík. Tak. Hej. Čiže keď príde človek na terapiu a je presvedčený o tom, že terapeut mi pomôže a ja nemusím robiť nič, lebo však on je predsa ten terapeut, ktorý vie, ja si len sadnem, zaplatím, odsedím si a proste vyčistím mi traumy, tak toto nefunguje. Nie, my len sprevádzame tých ľudí. Sprevádzame ich tým, ako si oni sami tú traumu vyčistia, ako je sami porozumejú a ako sami chcú vlastne to uzavrieť a pohnúť sa v živote niekam ďalej. Hej? Áno, tak toto je. Takže v momente, keď sa nám podarí za spolupráce klienta vyčistiť tú traumu, tak my zároveň uvoľníme tú energiu, ktorá tam bola celé roky, možno 10 ročia, sa natočila v kruhu a podobne ako na počítači, keď máme otvorenú nejakú aplikáciu, ktorá nám žere časť procesora, časť pamäte, a kým ju nezavreme, dovtedy tam bude určitá energia alokovaná, tak takisto to isté robí s nami trauma. Že pokiaľ ju nevyčistíme, tak nám bude brať určitú energiu, ktorá nám potom inde bude chýbať. Hej, že potom chodia klienti, ktorí hovoria, že
ja mám toľko nápadov, toľko vecí by som chcel rozbehnúť a vždy nejak idem a keď do určitého času tam nie je to podľa toho, jak by som čakal, tak proste zrazu už nemám energiu v tom pokračovať. A potom sa udeje, že keď tú traumu vyčistíme, tak proste zrazu mi píše o 24 hodín, že wow, akú obrovskú ponuku som dostal a proste idem do toho. Čiže to, že vyčistíme traumu, nezmení sa len ten človek, ten klient ako taký, ale v momente, keď sa zmení on, zmení sa jeho realita. Keď sa vyčistí to, čo ho predtým brzdilo a bralo mu nejaké systémové zdroje, tak zrazu mu prichádzajú ponuky, ktoré by predtým ani neprišli, alebo keby prišli, ani by si ich nevšimol, nezareagoval by na ne. Ale teraz už keď to má vyčistené, ponuka príde, adekvátne na ňu zareaguje a dokáže ho raketovo vystreliť smerom, o ktorom by si pred týždňom ani nevedel predstaviť, že do niečoho takého by išiel. Áno, vytvárame si svoj svet doslova. Takže, aby som to nejako zakončil, vytvárajme si ten svet slobodne. Buďme my tí, ktorí ten svet tvoríme a nebuďme obeťou okolností, pretože v skutočnosti tou obeťou nie sme. Dovoľme si to. Byť tvorcami vlastného života a ak cítime, že niečo by sme chceli zmeniť, máme všetky možnosti na to, aby sme to zmenili. Stačí ich len chcieť vidieť. Tak. Tak ďakujem za kávu, bola výborná a vidíme sa na budúce. A ja ďakujem.